Dnes sa naladíme na vianočnú nôtu, a to doslova. Blíži sa totiž termín obľúbeného koncertu Vianoce v Bratislave. No vezmeme vás aj na film, vernisáž a balet. Vítajte v štúdiu Kultúra. Tri chorvátske výtvarníčky nedávno ponúkli svoju tvorbu u nás na Slovensku. Do Bratislavy priniesli rôznorodé diela, ktoré však spojili farby. Aj preto ich spoločná výstava dostala názov Óda na farby. Sú tu len dve generácie, jedna staršia, je to Anita Kontrec, a dve mladé výtvarníčky. Oni sú úplne diametrálne rozdielne, ale milujú farby, lebo sú z krásneho Chorvátska plného farieb. Preto bol aj vybratý tento názov Óda na farby. Anita Kontrec, ktorá je najstaršia z nich, tak ona ide do tých najostrejších farieb, najjednoduchších tvarov. A to je asi tou vyzretosťou jej tvorby. Opozitum toho sú dve výtvarničky. Jedna maluje autoportréty a ďalšia je ovplyvnená prírodou alebo aj aktuálnou politickou situáciou. Mnoho rokov som si hľadala svoj originálny spôsob vyjadrenia a našla som ho v kombinácii obrázkov, malieb a objektov. Predstavujem tu cyklus malieb, v ktorom ukazujem svoj osobný život a moje videnie umenia. V mojich dielach sa odzrkadľuje môj pohľad na veci, ktoré sa dejú okolo nás. Pozbudila ma ich tvorba. Myslím, že je široký rozsah týchto umeleckých diel. Každá je taká unikátna a verím, že návštevník na tejto výstave bude spokojný to, čo sme dnes ukázali. Tieto tri chorvátske umelkyne sem výborne zapadli a myslím si, že ľudia by sa mali prísť minimálne kvôli tomu si to pozrieť. Stále ma teší, že viac a viac ľudí sa zaujíma o umenie. Preto aj my chystáme také prekvapenie, Savoy Carlton Galériu, kde by sme prinášali nové umenie. Mám rád umenie a aj tu sa cítim výborne, takže paradoxne, aj keď ja sám, tie moje ruky to nedokážu, ale oči vnímajú tú krásu, čo je okolo nás. So štúdiom Kultúra sme tu aj o týždeň pred Vianocami 20. decembra. Užite si krásne adventné dni.